Keď si spomínal, že koľko času ste spolu strávili, tak my síce menej, ale predsa len veľa, lebo okrem toho, že sme tuto účinkovali sedmičke, tak sme chodili na zájazdy po celom Slovensku. Eňa, Majanko a ja, boli sme taká trojica, že sme išli spolu v aute celé hodiny vlakom, sme sa zabávali, smiali, rozprávali sme sa o všeličom. No a Milan bol známy tým, že bol veľmi stručný, on nerozprával veľa, povedal bonmot alebo nejaký aforizmus, vždycky trafil presne a vždy to bolo vtipné. Ale keď išiel s nami autom, tak sa vtedy aj rozprával, často hovoril, dosť dlho recitoval. Rád aj počúval, aj recitoval. A strašne rád rozprával o svojich vnúčkach, ktoré nekonečne miloval. A rozprával raz, že boli na chalupe, na Záhorí majú chalupu a vnúčka bola u susedky a prišla odtiaľ s plačom a povedala, že prečo si zahrdusil tete susedke všetky kury? A mi on hovorí, ja? Áno, ona povedala, že lasica je na vine.